Medzi naše ďalšie dobroty patria aj hlásle, rýzové halušky, pečené koleno alebo na obľúbenom kyrose. Ponúkame im džús, kosolu alebo vineu. Takže na čo rozmýšľať, ide na obed. Mistrál je tu pre vás. Nájdete nás oproti hlavnému vchodu v druhý kufe. Smiling back at me, you're leaving burn marks on the ground.
On my elevator, yeah.